Povesť o husej princeznej z Ceredu. Kedysi žila v istej dedinke Cered Aniko, obyčajné dievča, ktoré od malička iba husy páslo. Nepochádzala ona z bohatej rodiny, ale veľa si z toho nerobila. Bola šťastná, keď sa mohla bosá prechádzať nekonečnými lúkami, dotýkať sa nohami orosenej rannej trávy, keď si mohla ľahnúť na kopec a pozorovať slnkom zaliatú úrodnú uhorskú krajinu. Na sebe iba jednoduchú sukňu, na hlave veniec poľných kvetov uvitý. Celé leto len s prútikom v ruke belostné husy zaháňala, spievala im a kam sa pohla, tam za ňou poslušne šli. Vravelo sa, že rozumie husej reči. Keď spievala, oranžové zobáky utíchli, prestali gágať a len zbožne načúvali piesni, kývajúc dlhými krkmi. Dedinčania radi zverovali Aniko svoje husy, lebo vedeli, že budú v dobrých rukách. Tá ich rada prijala do svojho krdľa a ani peniaze nepýtala. Uprostred zelených lúk a prírody ich ani nepotrebovala. A keď zima prišla, Aniko sa s celým husacím národom uchýlila na starý, opustený statok a tam s nimi prebývala. Uprostred gagotu spiac vo veľkých perinách, plných bieleho peria. Hotová husia princezná. Keď nejaká hus išla na smrť, Aniko ju sprevádzala na poslednej ceste. Gazda stál obďaleč so sekerou a trpezlivo čakal, kým sa Aniko so svojou zverenkyňou rozlúči. Vtedy vzala nešťastné zvieratko do náruče, sklonila sa k jej malej hlávke a čosi mu pošepla. Po chvíli hus prestala gágať a sama odovzdane položila krk na drevený klád. Keď odťatá husacia hlava pod sekerou padla na zem, Aniko si čosi potichu pospevovala a ľuďom sa zdalo, že hus sa usmieva. Podaktori však budrali, že je čarodejnica a bočili od nej. Jedného dňa sa prisťahoval do Cederu veľkostatkár Kalafus. S obcov mal veľké plány. Začal vo veľkom skupovať pozemky i celé pasienky. Pôda je nevyužitá a s tým treba niečo robiť, poučoval všetkých okolo seba. Všetko, čo má ruky, nohy, nech beží na polia orať a siať. A tak sa i stalo. Pluhy sa zarili do trávnatého mora a obrátili zem na ruby. Tráva mizla a na povrch sa dostávala čierna hlina. Zle je, zem je hore nohami, počuli ľudia šepkať Aniko. Za krátky čas, kam oko dovidelo, boli už len poorané polia, pasienky zmizli. Husy sa nemali kde pásť, bosá noha Aniko sa už nedotýkala stebiel trávy. Rosa jej už po lítkach nestekala. Všade iba čierna zem. A tu Kalafus v mene všetkých dedinčanov rozhodol. Husy zavrieme za ohradu, aby nám po poliach nechodili a úrodu neničili. Nebudeme ich tu už po daromnici chovať. Najprv ich vykrmíme a potom ich na mäso budeme predávať. Budeme to robiť vo veľkom. Parobci postavili ohrady a obrovský krdeľ husí, čo sa doteraz voľne po krajine pásol, za tie ohrady zahnal. Vráta sa zavreli. Tam ich nečakala čerstvá zelená tráva, iba suchá, udupaná, rozhorúčená zem. Kalafus sa otočil k Aniko. Nikto už nebude žiť zadarmo, každý bude musieť zaplatiť, ak tu bude chcieť zostať. A s platením začneme hneď. Mávol rukou a ku ohrade sa začali blížiť parobci so sekerami a nožmi. Tešili sa. Dnes bude hostina. Aniko nič neodvetila, len vošla do ohrady za svojimi húskami a stále čosi pospevovala. Husy ju obkolesili a s hlasným gagotom ju vítali. Postupne uzatvárali okolo nej kruh a kývali dlhými krkmi do rytmu záhadnej piesne. Čím boli bližšie pri nej, tým viac boli nepokojné. Mávali veľkými krídlami, až perie lietalo. Nakoniec ju úplne zakryli svojou belobou. Aniko len spievala, no jej hlas zanikol v gagotaní. V tom parobci v údive zastali nad tým, čo práve uvideli. Krdeľ husí sa zdvihol ako obrovský biely mrak. Ako tisíce anielov vtáky roztvorili doširoka krídla a leteli vedno k nebu. So sebou niesli do výšok svoju princeznú Aniko. Tá ako pierko vedno s nimi do neba stúpala.
Darmo sa k husiam parobci rozbehli, darmo statkár Kalafus nadával. Husí národ ocitol sa vysoko na modrej oblohe i so svojou vládkyňou. Živý biely mrak bol stále vyššie a ďalej, až naveky zmizol za obzorom. A už nikdy nikto husiu princeznu Aniko a jej húsky neuvidel.